ideme. OK. Takže po dlhšej dobe videjko a je to z opusteného hotela, kde nájdeme aj vináreň, ktorá má ešte, že niekde 10 rokov staré víno. Dneska si pozrieme ešte, že vypchaté zvieratá, takže som na to zvedavý. A tu bude aj tá vináreň potom, keď teda myslel, že pri tom oku za tými dverami. Lebo to preskúmame a potom to keď tak pozriem na Instagrame, že kde mi to ukazoval. Presne. Ja áno. Cipána. Ale to je umelé. Toto, či to je medveď reálne? Čiže niekde inde možno spravíš. Telefóny. Platobný terminál, fajné. A sme v kuchyni. Vypité marhulová višňa slivka z 2011 až 2008, také staré. Piť panučky, ale kedy si sa prechádzal normálne po Tatrách. To je kačica? No, kačka. Spravíme fotku s vlkom. Toto bude piano. Ojoj. To bude pekné. To je nejaká spoločenská miestnosť. No tak tam sa chcem dostať. No tak skočíš. No, Len tam na strechu. inak. Tak teoreticky. To je brutál toto. Hej, sekač. Mám ten terminál, môžeš zaplatiť. Nahodovo. Kokos, ale toto je brutál celkom miesto. Čo ti dáva proste? No. Typek, čo si kúpil mapu, nesklamal. Toto je obraz. Čo sa ti nelúbi? Louis Vuitton. Otrasné. Ktoré je to taká... Starobina. Hej, alebo taká koncentrovaná. Však lebo tu chovali one. Dačo, také vtáky. Jeez. A potom ich vypchali, chuďatka. Aha, to
Čo to je nejaká ono? Čo je nejaká Nejaké minca? medaile, no. Boli ukradnuté. Sochár a medalier. Aha, alarm. Čína? No tak vyzeral. To nie je ono. Ja neviem. Ja, to zachovalo, ale vypratané. Žltky krásne. Na všetky toto je plné. No, posledná izba na tejto chodbe. A je celkom plná. Jak bola tu Helena Vondračková, že vraj v tomto hoteli spravili jej nejaký obraz. To není ono. Nie. Mhm. No, kto sú títo chlapci? Nejakí zberači už tu boli určite. Fú, tu je teplo. To tak starobenci, čo donášali jedlo, vieš, proste cez toto asi, alebo čo. Ukáž, čo máš nejaký výhľad. Tam bol nejaký dedo v okne. Potom máš nejaký sklad blbosti, nábytku a tak. Nepoužitého. Fú, ale tu je jak teplota, asi ono. Neviem jak to. Toto je len pivnica, ale môže to byť content. Taká prázdnejšia. Počuj. Dostávame sa do tej veľkej sály nejako. Aha, nevadí. Zlatá medaila 2020. To je nejaké nové. Koštovka. Sme vôbec opustení nebudú aj teraz. Tak akože nepoužíva sa to určite. Ale čo by som nazvala, že opustené. Ale celkom dobrá baterka na videa, dúfam, že mi to neflikeruje. Takže možno opustené od korony. Mohlo to skrachovať, vieš? To by dávalo väčší zmysel. Ohrievač na zimu. Toto by som si dal fotku tiež. To je kráva? Či bík? Toto je pekná celkom. Že to je strašne nechutné. Hej, to si vegánka. Ja som vegánka. Ja som vegetarián. Je tak.
Počkaj, však toto je není, že rys ostrovy, alebo také niečo? Rys? Čo s ním? Však vieš, čo je rys ostrovy, ne? No, To není on? no to môže. To je vzácne. A toto je orol. Čo ti dáva? Tak.